ja tu mám teraz momentálne pri sebe knihu od Kurta Vonnegutta, ktorá sa volá Armageddon. Je to zbierka poviedok, ktorých spoločnou témou je vojna alebo nejaké zážitky Kurtové z obdobia jeho služby v americkej armáde plus nejaké také aj sci-fi. Je to vlastne knižka, ktorú som si zhodou okolností kúpil práve v tomto Artfore a ktorú momentálne čítam, ešte nemám dočítanú, ale veľmi príjemne sa číta. Tohoto autora mám mimoriadne rád. Je to vlastne autor, ktorého som si prečítal asi všetko, čo vyšlo, predpokladám, alebo takmer všetko. Ako zistujem, stále sa ešte objavujú nejaké tituly. Žiaľ teda už pomaly aj nebudú zrejme, keďže Kurt to má za sebou. Čo sa týka tých poviedok alebo vôbec tých jeho tém, vyhovuje mi veľmi taký jeho neexplicitný humor, vlastne taký humor, ktorý človek číta medzi riadkami. Veľmi zaujímavé, množstvo zaujímavých nápadov, ktoré on mal a ktoré spracoval do tých svojich knížiek. Pre mňa je to výborný štýl, ktorý sa veľmi ľahko a plynulo číta a vlastne je to veľmi obohacujúce práve tými jeho myšlienkami. Čiže je to taká filozofia v beletrii kombinovaná s tým humorom, ktorý mi veľmi vyhovuje a preto asi Kurt Vonnegut a v podstate čokoľvek od neho.